Niekoľkonásobná babička Veronika Žilková nemá na svoje vnúčence čas. Ako sa vžíva do role, do ktorej ju postavili vlastné deti, to vám poodhalíme v dnešnom Top Star. Vitajte. U Ňusa a Henriety sú vraj hádky veľmi tiché. Najväčší konflikt je o kľúče alebo riad. Ten ale u nich v domácnosti vyrieši jedna pusa. Vieme, za čo by podnikateľka Silvia Kučerenko utratila všetko naozaj do poslednej koruny. Sledujte, čo by to bolo. Je v poradí štvrtým následníkom trónu a dnes má narodeniny. Hovoríme o britskom princovi, ktorý si svojím správaním získal fanúšikov a dá sa povedať, že je jedným z najobľúbenejších členov rodiny. Švédsko mu prirástlo k srdcu, získal tam zlato, dlhé roky tam žil a k hokeju vedie aj svojho syna. Hovoríme o hokejistovi Rastovi Pavlikovskom. Herečka Veronika Žilková má 4 deti a 3 vnúčatá. Na prvý pohľad to vyzerá tak, že doma pri takej početnej rodine má čo robiť. Herečka si ale odskočila od rodiny do tureckej metropoly kvôli seriálu Lásky v Istanbule. Na doskách Slovenského národného divadla to poriadne vrelo. Premiéra hry Môj milovaný nepriateľ priniesla výbuch emócií, napätie aj vášeň, ktoré herci servírovali s absolútnym nasadením. Stovky ľudí sa rozlúčilo s českou hereckou legendou Alojzom Švehlikem. Ten zomrel vo veku 85 rokov minulý týždeň. Jeho domovská scéna v Národnom divadle mu pripravila noblesnú rozlúčku. Toto bola posledná reportáž v dnešnom Top Star a zajtra sa na vás tešíme opäť. Zatiaľ dovidenia.